Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute dežovia, v tomto videu, ako možno poznáte podľa názvu, si ideme pozrieť v drafte, že či sú tam SBC karty, lebo videl som screenshot, kde typko vypadol proste nová SBC karta, čo je v tá ligovka, ako keby Conmebol Libertadores, či čo to je, nejaká 88 SBC karta, tak ma zaujíma, nepozeral som iné drafty, ma zaujíma, že či tam je viacero, či to bolo len toto nejaký bug, či tam vôbec sú, alebo proste vôbec nenájdeme žiadnu, takže to ma celkom zaujíma, to si pôjdeme pozrieť v tomto videu, takže ak by bolo na tomto videu 700, to bude super a budem točiť viac draftov. Nezabudnite si nechať odber, zapni som to, keď sa pribiať podobného kontentu. Takže v tomto videu nebude žiadny gameplay, bude to proste iba stavenie draftu, lebo sa snažíme ísť pozrieť, či sú teda SBC karty v drafte, takže ideme si to proste zahrať, teda len tento tu single player draft, no a poďme rovno do toho. Takže neviem, som zvedavý, myslím si, že nezískame žiadnu, neviem, proste podľa mňa je urobila nejakú chybu, boli tam proste tie SBC karty, čo vyšli včera a neboli tam všetky na schvál proste, takže uvidíme, ok, uvidíme, že čo to ako má znamená. Dobre, zoberiem 4, 5, 11, to je celkom dobré nastavenie draftu, hej, takže môže byť a poďme sa pozrieť, čo nám to dá rovno ako kapitána. Ok, nebude to nič moc, zoberieme jeden Hazarda, ktorý tam bol najvyšší rating v tom selection, no a poďme rovno na hejúčko, fakt, takže neviem, som zvedavý proste, či tu stretneme nejakú SBC kartu, proste, či tam budú aj flashback karty. Ok, toto SBC karta není, to je nová karta, čo padá ale v pekoch, nič z tohto SBCčky nie sú, takže zoberieme, dajme tomu Davida Silvu, poďme na druhé SOZ-ko, uvidíme, čo to bude tu. Ok, tyho prime moment z Ronaldinho, samozrejme toto je normálny hráč proste, ktorý tam bol už predtým, my sa snažíme nájsť nejaké tie SBC karty, ak tam teda sú. Ok, tuto zoberieme Gerarda Morena, alebo aspoň ako tak linkuje s Davidom Silvom, poďme na stredné SZ-ko, daj tam ikonu alebo niečo. Ok, je tu Luka Modrič, ktorého zoberiem, lebo bude vedieť linkovať, keď tak, no hej, tam s tým Morenom aj s Hazardom vlastne pomená Eločko. Ok, tu je Jordi Alba, klasika. Zatiaľ nič, hej, zatiaľ nič, uvidíme, či sa to zmení, alebo proste to fakt bola len chyba, ako som skôr predpokladal. Ale je to true, akože je to real, tá SBC karta sa tam reálne objavila. Možno, že tá jediná SBC karta tu stále je dostupná, len ju nedostanem. Takže kto vie, napíšte mi potom určite, či vám sa podarila nejaká SBC karta získať, alebo objective karta, proste karta, ktorá není dostupná na markete, chápete? Hej, dobre, tuto neviem, čo zoberiem. Zoberiem asi Varana, aj keď Virgil je tu, ale Virgil má lepšie karty, takže keby náhodou, a Varan bude mať proste strong link, takže bude to lepšie podľa mňa kvôli chemistry takto. Poďme na POčko, daj tú ikonu, Zanetti ho presne tak, ok, takže zase žiadna SBC karty, takže zoberieme Zanettiho a poďme do brány a tuto to vyzerá tiež moc, nič moc, ok, je tu aspoň Kepa, tak zoberieme Kepu, no a poďme na striedačku, tento draft akože zatiaľ nič moc, hej, ešte to môže zachrániť striedačka, hovorím, nebudeme s tým hrať, takže nejde až tak o nič, ale proste pokúsime sa aj tak postaviť čo najlepší draft, čo sa nám podarí. No, uvidíme, že či teda náhodou ešte sa nám nepodarí nejaká tá SBC karta získať. Ok, zase žiadna SBC karta. Dobre, a v tomto piku zoberáme Lengleta, nech máme proste 100 chemistry poriešenú obranu a teraz už by to chcelo len nejaké lepšie heučko, možno SOZ-ko. Ok, zase žiadna SBC karta v tomto piku. Zoberáme Koulibalyho kvôli ratingu, poďme ďalej. Tuto to bude zase nová karta, ale není to SBC karta samozrejme. Zobral som Sona, poďme ďalej nejakú ikonu, tu nám to možno dá, nedá, ok, to je toľkom shit pick akože. Zoberáme zase najvyšší rating, poďme ďalej, ok, zase dve karty, ktoré sú nové, ale nie sú to tieto, nie sú to proste SBC karty. Poďme zobrať túto Lionela Messiho. Posledný hráč na striedačke, uvidíme čo. OK, tio, celkom sa, OK, stále hovorím, žiadna SBC karta, ale Nelsona sa teda nepotrebujeme, je tu Alisson, zoberiem Alissona, alebo rating proste, aj keď ho tam nevieme dať momentálne, takže tak. Ale dobre, aspoň nejaká Toty karta tu padla, OK, ďalšia ikona, zase ďalší hráč tento, ale není to proste SBC karta, takže vyzerá to skôr, že to bol proste bug, že možno jeden nejaký je dostupný hráč, ty kokos, ale proste je to úplne, že není to proste, že mienené od jej, že sú tam teraz všetky karty alebo niečo v tom zmysle, hej, proste, ktoré boli ako SBC dostupné, takže to je celkom škoda. Som dúfal, že možno tam proste dali, lebo minulý rok to spravili. Vo FIFA 19, ak si pamätáte, ja som na tom robil aj video, že proste spravili vtedy normálne, že dali proste všetky SBC karty do draftu. Vyslovene si pamätám,
Ibra Flashback tam bol, David Villa v kuse tam bol, Endover, ak sa nemýlim, proste všetky možné karty tam dookola padali, že to bolo vyslovene náschval, hej. Aj pár objective kariet, ak si dobre vybavujem. Takže toto je náš draft, ktorý je celkom o ničom a teda môžeme povedať, že nám sa nepodarilo získať žiadnu SBC kartu, všetko som pozrel, myslím si, že som žiadnu nepremeškal, alebo jak to povedať, že som si ju nevšimol. Takže keď tak napíšte do komentu, ak by tu niečo bolo, ale myslím si, som si dosť istý, že nič, že proste nebola tu proste žiadna SBC karta, ktorú by som si nevšimol. Takže toto bude náš draft, je to 190-ka iba. Nič moc, popravde, keby som s tým hral, tak akože nie je to zlé. Ako je to dobrá obrana, dobrá zalohaž na toho Davida Silvu, hej, ale nie je to nič neuveriteľné, takže tak. Dobre, ak sa nám podarí našetriť z nejakým zázrakom ešte coiny, tak skúsime možno ešte jeden draft postaviť. Dobre, no tak poďme dúfať v draft token, že teda môžeme si ešte postaviť jeden. Nemôžeme, bohužiaľ asi, ok, takže celkom rip, uvidíme, čo z tohto padne. Dobre ľudia, bohužiaľ sa nám nepodarilo zarobiť na ďalší draft, možno keď sa to predá, tak hej. Takže toto bolo také kratšie video. Každopádne hovorím, napíšte mi do komentárov, určite posielajte aj na Instagram, aj hoci kde, že či sa vám podarila získať nejaká SBC karta, hoci aká proste SBC karta, či sa vám podarila získať. Celkom ma to zaujíma. Ja som teda videl len jednu proste na Twitteri, ale proste bola tam, hej, táto 88-ka, tuším to bol. Jo, presne táto karta, tento Perez, ok, ktorý vyšiel proste, keď natáčam to, tak to vyšlo včera, tak proste tento tu Perez, čo má 81 plus všetko proste na sa to, tak tento sa objavil proste typkový v draft selection, hej, takže neviem, či tam len proste táto karta je, či len tieto karty, čo vyšli včera tam sú a mne proste nepadli, alebo už to možno opravili, takže dajte mi vedieť fakt, že či vám hociaká SBC karta, ktorá nie je dostupná na markete, alebo objektív karta, či sa vám ukázala proste drafte, tak určite mi to pošlite na Instagram alebo na Facebook a celkom ma to zaujíma. Takže to bude všetko k tomuto videu. Ak sa video páčilo, určite zanechajte like, takže my sme takí Mythbusters teraz, tí kokos. Sme to ako keby, no nie úplne, ale hovorím, s vašou pomocou to zistíme, hej. Takže mi hovorím, píšte, že či sa vám podarilo z niekoho z takých SBC kariet získať. Nezabudnite si nechať odber, zapnúť notifikácie pre viac podobného kontentu z FIFA. No a ja sa s vami lúčim a čaute.